Hory sú pľúca pre našu planétu, lebo tvoria kyslík, rovnako tak pre každého človeka, ktorý zadýchaný vylezie na vytúžený kopec. Ľudia s pľúcnou hypertenziou sú ale zadýchaní už po prejdení pár metrov. Hory sú pre nich nedostupné. Symbolický výstup pacientov s pľúcnou hypertenziou sa konal v sobotu 4. júna v oravskej časti Západných Tatier. Po informačnom seminári najbližší z rodiny, priatelia, známi či lekári mali jasný cieľ – vyniesť fotografiu pacienta na vrchol Brestovej do výšky 1902 metrov nad morom. Yourself in the gutter in a lonely part of town where death waits in the darkness with a weapon to cut some stranger down. Sleeping with an empty bottle, he's a sad and an empty-hearted man. All he needs is a job and a little respect so he could get out while he can. We always need to hear both sides. We need to hear both sides of the story. And the lights are all on, the world is watching now. People looking for truth, we must not fail now. Be sure before we close our eyes. Výstup na Brestovu, toto je niečo pre mňa úplne úžasné. Ja som totiž to chcela ísť s pacientmi na lanovku, previesť sa s nimi. Nakoniec toho vlastne bol výstup. Je to pre mňa úplne úžasný pocit. Ja som vždy túžila výjsť na nejaký vrchol. Je to fantastický pocit. Stand aside of that line that has been drawn. We've been fighting here for years, and now there's killing on the streets, while small coffins are lined up sadly